Dobrý večer, vitajte aj pri športových správach. Hoci sobota bola volebná, v Humennom sa aj športovalo a my vám teraz v nasledujúcich minútach prezradíme, s akými výsledkami. V sobotu 15. novembra privítali volejbalisti Eška Chemesu na domácej palubovke v 13. kole súperov z Nitry. Vzhľadom na herné skúsenosti oboch tímov sa očakával rýchly a jednoduchý zápas. Zápas napokon rýchly aj bol, trval len 66 minút, ale až také jednoduché to nebolo. Teda okrem prvého setu. Humenčania v modrých dresoch začali v úlohe favorita zápasu veľmi dobre, zľahka a koncentrovane. Bez akýchkoľvek problémov uhrali všetko, čo im padlo. Už v druhom technickom oddychovom čase viedli o 10 bodov, keď bol stav 16-6. Plynulo a akoby bez námahy pribúdali body na konte Chemesákov. Do konca setu uhrali Nitrančania už len 2 body a Chemes vyhral prvý set vysoko 25-8. To, ako jednoducho a ľahko hrali Humenčania v prvom sete, sa v druhom už nezopakovalo. Chemesáci, povzbudení ľahkým čiastočným víťazstvom, poravili v koncentrácii. Nitrančania naopak, keďže nemali čo stratiť, pridali plyn a išli naplno. A tak, na rozdiel od predošlých minút, celý druhý set boli vo vedení naši hostia a domáci sa iba doťahovali. Viedli 7-8 aj 13-16, Humenčania vyrovnali na 18-18, ale do vedenia sa stále nedostali. Zmenilo sa to až za stavu 24-24, po štyroch zle zahratých setbaloch súpera. Humenné zmenilo stav na 25-24 a potom aj na 26-24. Napokon, hoci s obtiažami, vyhrali Chemesáci aj druhý set. Na rozdiel od druhého setu v treťom diváci poznávali hru svojich Chemesákov. Od začiatku hry boli lepší, koncentrovali sa na výsledok, pretože neprichádzalo do úvahy, aby tento zápas dopadol inak ako výhrou našich volejbalistov. Menej jednoznačne ako v prvom sete, ale predsa len vyhrávali od úvodu. Viedli o 2-3 body, celú hru si svoj náskok udržiavali a pred záverom ho zvýšili o ďalšie body. Tretí set ukončili výsledkom 25-19. Eška Chemes Humenné VK Ekonom SPU Nitra 3-0 po setoch 25-8, 26-24 a 25-19. Na druhý deň, v nedeľu 16. novembra, hrali volejbalisti Eška Chemesu v Starej Ľubovni a aj tam si pripísali rovnaký výsledok. Na sety vyhrali 3-0 a v tabuľke im momentálne patrí tretie miesto. V stredu 19. novembra boli humenskí volejbalisti na odvete vo švajčiarskom Lausanne. V rámci turnaja Challenge Cup na domácej pôde s týmto súperom prehrali 2-3, no vonku sa im darilo viac a súperovi prehru vrátili. Eška Chemes vyhral vo Švajčiarsku 3-1. V sobotu 15. novembra sa na domácom ľade postavili humenskí hokejisti proti jednému z najťažších súperov sezóny, MŠK Hviezda Dolný Kubín. Diváci videli napínavý zápas do poslednej minúty, ktorý skončil v prospech domácich. Na sobotnejšom zápase, na ktorý sa prišlo pozrieť viac ako 500 divákov, privítali doma humenskí hokejisti Dolnokubínčanov. Mužstvo MŠK Hviezda Dolný Kubín sa prejavilo ako doposiaľ najtvrdší oriešok pre domácich. Už v 5. minúte ukázali súperi svoje odhodlanie, s ktorým prišli do Humenného. Na prvý gól v oslabení odpovedali ani nie do 2 minút, Ľubo Cabana a Marek Náhlik hneď dvoma gólmi. Dolnokubínčania nemali v úmysle ľahko sa vzdať, tak v 10. minúte stav dorovnali a vďaka chybe domácich, kvôli ktorej zostali na ľade hostia opäť v presile, určili stav prvého dejstva ďalším gólom na 2-3. Druhú tretinu otvorili hokejisti rovnako ako prvú opäť v 5. minúte, no tentokrát skóroval za domácich Ľubomír Caban. Vyrovnaný stav trval veľmi krátko, o minútu totiž hostia zase poslali puk za chrbát Tomáša Petra. So stúpajúcou nervozitou sa chyby kopili na oboch stranách, no aj napriek tomu nedokázali už do konca tretiny hostia šance premeniť. Naopak Humenčania nezaváhali. Na 100% využili vylúčenie dvoch hráčov na súperovej strane. Michal Grega dorovnal na 4-4 a Martin Hopkovič naopak počas presilovky hostí sietil posledný gól ani nie 3 minúty pred koncom druhej časti zápasu. Počas poslednej tretiny by sa dalo napätie na štadióne krájať, keďže oba týmy boli očividne rozhodnuté tento boj dotiahnuť do zdárneho konca. Sebavedomie domácich posilnil 6. gólom Tomáš Stríž, no dvojbodový náskok sa podarilo súperom do konca tretej tretiny, aj keď s vypätím všetkých síl dorovnať. V poslednej minúte zápasu dostal tým Bemako Humenné ešte jednu šancu. Vylúčením súpera sa naskytla príležitosť v podobe presilovky a tú domáci nezahodili až 14 sekúnd pred koncom, už dvíhali hokejky nad hlavy vďaka Jakubovi Mihličovi. Konečný stav zápasu medzi MHK Bemako Humenné a MŠK Hviezda Dolný Kubín 7-6. V pondelok 17. novembra vycestovali naši hokejisti do Sabinova, kde odohrali 10. kolo sezóny. Rovnako aj tu boli úspešní Humenčania a súperov zdolali konečným stavom 4-1. Túto sobotu 22. novembra vycestujú hokejisti na ďalší zápas do Rimavskej Soboty.
V sobotu 15. novembra čakal stolnotenistov s tímov ŠK Esthumene A a ŠK Esthumene B dvojzápas so súpermi z Kežmarku a Levoče. Prvý hrací čas oboch tímov bol o 10. druhý o 15. V predpoludnejšom zápase stáli proti sebe stolnotenisový Ačkový tím proti Kežmarčanom a Bčkový proti Levočanom. Popoludní si tímy súperov vymenili. Zápas medzi humenským stolnotenisovým Ačkom a Kežmarkom bol najvyrovnanejší. Najviac sa darilo Igorovi Serbákovi a Dušanovi Stojákovi, ktorí získali po 2,5 bodu. Jeden bod si pripísal Ľuboš Lukáč. Ačko však zápas s Kežmarkom prehralo 6-8. Bčko svoj prvý zápas dňa prehralo na nulu. Ich súperi z Levoče si naopak pripísali až 14 bodov, keďže zápas skončil 0-14 v neprospech Humenného. Výmena súpera popoludní veľkú zmenu ani bodový zisk pre Humenčanov nepriniesla. Hráči Ačkového tímu prehrali s Levočou 1-13, pričom jediný bod za Humenné si pripísal Dušan Stoják. Bčko uhralo so súpermi z Kežmarku totožný výsledok a za tento tím si bod pripísala Jana Mihaľovová. Po štvrtom dvojkole druhej ligy je tím ŠK Esthumene A na 8. mieste v tabuľke, ŠK Esthumene B na 11. V lige o body bojuje celkovo 14 mužstiev. Ešte v sobotu 8. novembra sa v Bardejovskej športovej hale Mier uskutočnilo prvé kolo Katsudo Open ligy Slovenského zväzu kickboxu v sezóne 2014-2015. Zúčastnilo sa na ňom 227 štartujúcich pretekárov zo 17 klubov Slovenska a Poľska a medzi nimi aj 6-členná humenská výprava. Zastupovali ju 4 zápasníci – Dominika Karchová, Marek Karch, Viktor Kašaj a Daniel Kimák a 2 rozhodcovia – Rastislav Babinčák a Tatiana Jurková. Všetci Humenčania zabodovali. Najúspešnejší bol Marek Karch s 2 prvými a 1 tretím miestom. Viktor Kašaj si vybojoval raz zlato, Daniel Kimák striebro a bronz a Dominika Karchová 2 tretie miesta. V nedeľu 16. oktobra sa v Mestskej športovej hale odohrali zápasy prvého kola tohtoročnej futsalovej ligy. Prvé hodiny futsalových víkendov budú najbližších 9 kôl patriť tretej lige. Od obedňajších hodín nastúpia na zápasy hráči druhej ligy a približne od 15.50 prvoligisti. V tohtoročnej Mestskej futsalovej lige je prihlásených 30 tímov, po 10 v každej z troch líg. Vy sa momentálne pozeráte na súboj druholigistov Amadeus v zelenom versus Slov Aktuál v bielom. V zápase sa viac darilo mužstvu Amadeus, ktoré v polčase vyhrávalo 4-1. Konečný výsledok zápasu bol 7-3. Dynamické a svieže futsalové zápasy nasledovali bez predlžovania prestávok v rýchlom slede za sebou, čo je i nevyhnutnosť, keď sa má odohrať v priebehu jedného dňa 15 duelov. Po dueli Amadeus Slov Aktuál nasledoval zápas Hankovce Devils, v ktorom prví spomínaní excelovali a vyhrali s prehľadom 6-0 po polčase 5-0. Určite najviac mrzelo prvé kolo mužstvo Penzion Aston, ktoré v polčase vyhrávalo 3-0, no zápas s Broadway klubom napokon prehralo 4-6. Výsledky jednotlivých zápasov vám ponúkame v tejto chvíli v tabuľkovej forme. Humenskí basketbaloví juniori majú za sebou herný víkend. Prvý zápas odohrali v Košiciach, kde im robila problémy najmä aktívna celoihrisková osobná obrana košických juniorov. BK Esprit Košice, prvý BK Humenné 91-29. O mnoho pozitívnejší nebol ani výsledok druhého víkendového zápasu, na ktorý naši chlapci cestovali do Rožňavy. BK ŠPD Rožňava, prvý BK Humenné 91-58.
sobotu 22. novembra vás o 14:30 pozývame na preložený zápas hráčov druhej basketbalovej ligy. Súperom prvého BK budú Rožňavčania. V podvečer toho istého dňa o 18:00 hodine odohrajú volejbalisti ŠK Chemesu svoj ďalší zápas, v ktorom budú čeliť mužstvu z Košíc. Futsalová mestská liga začala uplynulú nedeľu a počas najbližšej nedele sa v mestskej športovej hale odohrajú zápasy druhého kola. Vzájomné duely troch líg začínajú už o 8:00 hodine. Zo športu je to na dnes všetko. Vaše podnety a tipy čakáme na našej tradičnej adrese sport@hntv.sk alebo na čísle 0907 905 245. Dovidenia opäť o týždeň, kedy pre vás šport pripraví kolegyňa Miška.